tak fér. Ostal poňali špinavý backseat, posledný dotyk pér. Jedna noc, ale na veky, chcem ťa z dvoch tiel. Dneska začíname vlogisek. Čaute vlogisek. Dámy a páni, máme klimu oficiálne v tomto byte. Vítam ťa v novom videu. Dlho som nemal kameru v ruke a neukazoval som, čo robím. Takže som si povedal, že to spravím teraz. Dnes je streda. Hej, dnes je streda. Máme za sebou gym. Máme ešte čurietky. Posledná? Jak posledná? Nie, iba táto je zatiaľ ready. Dáš mi? Ukáž. Čo to je? A že ti mám ukázať? Je že dosť. Čurietka z našej záhradky. Trošku sme prekopali office. Alebo, no office. A tu mám jahodky, ktoré chytajú depresiu. Teda ja z nich chytám depresiu. No, každopádne, mám celkom dosť veľa nových vecí a mám dvoch nových klientov. Máme za sebou pop-up, ktorý sme robili z YSS a dopadol, myslím, že dosť dobre a potom sa k tomu trochu vrátim. Ale, takže si myslím, že to bude celkom nabité video. Ak sa mám ukázať viac, keby ten proces, že čo vlastne robím, ako to robím, proste chcem ísť viac do hĺbky a zobrať si normálne jedného klienta a predstaviť vám, že čo tam potrebujeme spraviť. Ale o tom potom, ja si dám kávu, mám tu ešte nejaké veci, ktoré si musím dokončiť. Potrebujem spraviť plán na ďalší mesiac pre jedného klienta, vlastne spísať všetky veci a spísať videá. Máme už proste natočených asi 20 videí a potrebujem ich dať do plánu, aby sa začali editovať, aby sa tam začali robiť grafiky a tak ďalej. Takže to idem robiť teraz, tu vám to ukážem, ako to máme. Toto dám na auguste. Takže vlastne tu je Instagram hore a potom je YouTube, takže je video normálne a potom short, TikTok, Facebook, LinkedIn, Spotify, iTunes, tam robíme aj podcasty, takže pre toho klienta robíme všetko, čo sa dá robiť. Takže jo. Takto vyzerá nejak plán pre toho klienta a potrebujem ho ísť vyplniť, aby sme mali čo robiť na ďalšie mesiace. Mám ísť na kávu alebo pracovnú kávu s kamošom. To je celkom story, on ma stretol sme boli v Nivách so Soňou a to som asi aj hovoril v nejakom vlogu, ale bol som so Soňou v Nivách, chceli sme si kupovať nejaký iPad a tam prišiel za nami Tomáš. A on, že kamo, že ja ťa sledujem, že proste, že sa mi páčia tvoje videá, neviem, čo sme kecali potom. A vtedy sa stretávame raz za 3 mesiace. Akože chceli sme viac, ale nejak nám to nevychádza a teraz ideme po dlhšej dobe sa stretnúť, pokecať, robiť celkom zaujímavé veci a predávať digitálne produkty v zahraničí, takže možno vám tu dám nejaký know-how zo zahraničného sveta. Jeden víkend, ale 30 raz. Môžu ísť s nami, ne medzi nás. Nechal som ťa ísť, nikdy vás. Rýchly tep, spomalý čas. Pozrite, čo mám za náramok. Teda jeden náramok a druhý. Keď prídete na budúce na Wise akciu, tak budete mať taký náramok. Ten bielý, nie ten. Chápaj sa. Železná múne, ledovej dech. Vidím tvou tvář, cítím tvoj tep. Ty posloucháš, neslyšíš text. Dotáhněte mimo rakev na hotel, vyhoďte postel. Toto bol záber jak z New Yorku. No je Bratislava. Táto oblasť je dosť pekná. Nivy. Proste toto vyzerá celkom dobré, no. Vysoké budovy, mrakodrapy. Segujem džíny, babky zazerajú, že som cheesy. Na sebe čisto biele triko z Číny a každá chick cíti voňu, čo sa zo mňa šíri. Keď dávam cruising, z výfuku mi strela úzi. Všetci lúzri ma omeriavajú jak púsis, lebo som vyvoňaný rapper v drahom aute z múziky. No furt stokar, čo ma... OK, zistil som, že nemám zapnutý zvuk. Dneska máme za sebou celkom produktívny deň. Máme 16:38. Som mal jedno offline stredko a jedno online stredko a potom strašne veľa vecí, ktoré
som spravil na dnešný deň, takže to je fajn, to som rád, že som toľko stihol. A na začiatku som vám hovoril, že mám 2 nových klientov a chcel by som nejak prejsť, že vlastne čo sú to za klienti, akú mali situáciu a čo sme zatiaľ spravili. Jeden z nich je fyzioterapeut, ktorý má nejakých 50 000 ľudí na Instagrame, 50 000 followerov a jeho celá ponuka, ktorú mal, bola vlastne Hero Hero. Čož Hero Hero je veľmi špecifická platforma pre veľmi špecifický obsah. Tam úplne neodporúčam robiť nejaké také že edukačné veci. Hero Hero je pre mňa dobré na content, ktorý je možno zábavný, alebo keď máte nejaké YouTube video, ktoré chcete dať druhú časť na Hero Hero, alebo proste to chcete rozdeliť. Nie je to najlepšia platforma, ale je to v pohode a dá sa to používať. Ale na to, ako on mal ponuku, tak táto platforma vôbec nebola pre neho. Lebo tá ponuka, ktorú on dával, bola veľmi nízka a malohodnotná. V podstate dával tam nejaké videá, dával tam nejaké príspevky z fyzia, z cvičenia a tá cena toho členstva bola 10 eur, mám pocit. Robilo mu to asi nejakých od 600 eur mesačne, čo je dosť málo na to, aký problém rieši pre to svoje publikum a aké má čísla na Instagrame. Takže aj napriek tomu, že mal dosť veľa followerov alebo dosť veľa ľudí na tom Instagrame, tak to Hero Hero nevedel predávať, alebo tú svoju službu a ten svoj produkt nevedel predávať. Čo on by musel urobiť, aby sa dostal na nejakých 10, 15, 20 tisíc eur mesačne, je predať strašne veľa tých produktov alebo tých členstiev za tých 10 eur, aby sa dostal na tú sumu. Ak chcete robiť také, že subscription alebo proste nejaké low ticket alebo mid ticket produkty, tak tam sa odporúči mať proste viac followerov, lebo z tých 50 000 followerov, ktoré on má, tak väčšinou sa to počíta tak, že 1% si kúpi tvoju službu, čo je nejakých 500 ľudí a to by bolo možno aj celkom fajn, keď máš službu za, dajme tomu 10 eur alebo hej, ten subscription za 10 eur, tak to by si mal nejakých 5000 eur na mesiac, čo by bolo v pohode, ale jemu sa to veľmi nepodarilo dostať na také číslo, čož je z viacerých dôvodov, to čo som vravel. Tá ponuka, ktorú on mal, alebo to členstvo, nebolo úplne jasné, ľudia nevedeli úplne, že čo tam čakať, akú to má hodnotu, kde sa dostanem, keď v podstate si kúpim tú jeho službu, aký dosiahnem cieľ, keď si kúpim tú službu a taktiež to nesprávne prezentoval. A všetky tieto veci, keď spojíš nejak dokopy, tak môžeš mať hociaké veľké publikum, ale keď proste nemáš to dobre nastavené, keď tvoja služba alebo tá ponuka, ktorú dávaš pre to svoje publikum, tak nie je jasná, nemá hodnotu, zle ju prezentuješ, tak nie si schopný proste predať tú svoju službu. Takže čo sme s týmto klientom spravili je, že sme úplne prekopali v podstate jeho ponuku. Vytvorili sme takú ponuku, ktorá má veľa hodnoty a je jasne komunikovaná. Takže teraz sme v procese, kedy na tom pracujeme, vytvárame z jeho Instagramu ekosystém, ktorý priťahuje tých ideálnych zákazníkov a tým pádom si vlastne tí ľudia budú kupovať aj ten jeho produkt a tú jeho službu. Takže ak by vás zaujímalo, ako budeme pokračovať s týmto klientom a čo budeme robiť ďalej, tak kľudne mi napíšte na Instagram. Rád s vami pokecam a možno budem vedieť pomôcť aj práve tebe. Takže kľudne mi napíš na Instagram a uvidíme, čo sa z toho vyvinie. Takže takto, ja na dnes skončím. Dneska končí môj pracovný deň a tak, vidíme sa zajtra. OK, vítam vás v ďalšom dni. Dneska máme štvrtok a ja už som dokončoval nejaké veci ráno. Teraz mám call s jedným potenciálnym klientom a bude to discovery call, kde si vlastne prejdeme, že aké sú jeho ciele a že či vôbec ja mu viem pomôcť, lebo to je akože dosť dôležité. Predtým, než pôjdem do nejakej spolupráce, je zistiť, či ja mu viem pomôcť. Keď ja mu neviem pomôcť, tak zbytočne si on bude platiť moju službu a ja mu budem pomáhať. We will see. Inak elektrolyty. Najlepšia vec, milujem keď ráno, že fastujem a nechcem nejak prerušiť ten fast, tak si dám elektrolyty, lebo elektrolyty, káva čistá, bez mlieka, bez cukru a čistá voda. Tak tie jediné nápoje neprerušujú fast. To znamená, že keď fastujete, tak si kúpte elektrolyty, lebo je to top a ešte k tomu to dobre chutí. Takže mám tu takú slanočku, ktorú mi Sonia kúpila. Trošku to vyzerá divne, ale it is what it is. No dobré, som zvedavý na toho klienta.
Čo, jak sa máš? Vieš čo, pohodičke, len hovorím, pomáhal sa dneska. Čo vlastne riešiš a či si už robil nejaký, hej, teraz robíš online coaching, jak dlho to robíš, kľudne mi daj nejaké backstory alebo nejaké info. Dobre, OK. Dobre, tak sme dohodnutí a vidíme sa potom v sobotu. Díky za kolo. Čau, ahoj. To prebehlo celkom fajn. Bol to klient, ktorý si myslím, že má dosť veľký potenciál a má na sociálnych sieťach nejakých sledovateľov, má nejakú ponuku, má problém, ktorý rieši pre tých ľudí. To znamená, že vie dať hodnotu tým ľuďom. Akorát čo je problém je, že nevie, ako to správne uchopiť. Nevie, ako z toho spraviť hodnotnú ponuku. A má proste nejaké hero, čož má strašne veľa ľudí akože v tomto niši. A má to proste za 10 €, má tam pár desiatok ľudí, robí z toho nejaké peniaze, ale dá sa to vyškolovať oveľa inde. Aj keď som mu hovoril, že aký je jeho cieľ, tak vravel, že proste že o 10-15 tisíc eur mesačne si ani nesníval, ale v tom jeho niši a s tým, aký problém rieši, je to viac než reálne. Takže ide o toto celé dobre nastaviť, preštrukturalizovať celú tú ponuku, ako on vystupuje na tých sociálnych sieťach a tak ďalej. Takže v sobotu budeme mať call a uvidíme, ako sa mu bude páčiť moja ponuka. Ja mám teraz už nemám asi žiadny call, mám tu ešte nejakú vec, ktorú potrebujem spraviť. Dneska ide pre jedného klienta vonku video na YouTube, takže ja neviem, nie som si istý, že či tam máme thumbnail. Potrebujem zadať thumbnail a pripraviť to video, aby to bolo ready a po obede ideme za kamošmi na chatu. Ideme proste na noc trošku vypnúť a to je celkom akoby aj taký, že výhoda v tom, čo ja robím. Väčšinou víkendy mám také, že off, že nepracujem, ale viem si to proste akoby aj prenastaviť, že dneska je štvrtok, nemusím čakať do víkendu, kedy mi to všetko skončí, ale môžem už proste dnes vypadnúť, užiť si večer, byť v prírode, byť s kamošmi a potom možno to dotiahnuť v sobotu. Takže že tak, idem ešte dokončovať tieto veci a potom vyrazíme. Dámy a páni, tu môžete vidieť, ako prehrávam v monopoloch. Ukáž svoje pozemky. Ukáž, koľko máš pozemkov. Monopolách. Monopolí. Moje pozemky sú tieto. Ale sú umyte. Ale ja ich strážim. Ja vlastním tu ľudí. Okay. A ukáž. Toto je môj pozemok a toto je ich pozemok. A ukáž, že teraz toto si mal. A toto som vybral si a to je, že tvoja internetová firma začne mať úspech, vyzdvihni si 2 milióny. Takže Takže čo? dajte do komentára, pošlite mi peniaze do toho, na Hero. Počujete toto, keď použiješ tohto aj sekundu, Však jasné, že tohto použijem. zaberú, tak to bude úspech. No kto Však ide? autenticky sme, ne? 8 miliónov! Koľko? 9 mega, platí. Prečo 9? Však 9. 8. Aha, 8, dobre 8. No počkaj, to som Stačí chcel mi 8, odložiť Soni. kameru, ale... Dívej, už jsme jinde, ono to fakt asi vyjde. Z chlapce je chlap a z hudby je bis. A pořád to miluju stejně, tak jako když to byl první den, když jsem vyprodal první show. Tak jako když se mi smáli a říkali, Zemiačky, slaninka, klobáska, tam je špekačka a tie zemiačky, pozrite tu. Tak toto jak vyzerá? Fejková emócia! Čo? Jak fejková? Hej, čo jak fejková? Čo ty? No, hambíš sa pred kamerou, čo? Povedz niečo. Povedz niečo. Tu máš ríšičku, vyberaj to, že to je zhoreté. jsme mnou flasku, sedíme jen tak u ohně, mám pocit, že zas mám úže. Podívej, už jsme jinde, ono to fakt asi vyjde. Z chlapce je chlap a z hudby je bis. A pořád to miluju stejně. Čo z toho vyplýva? Choďte do lesa. Ale počujete, tu je západ. No, by sme mohli ísť na západ slnka. Ideme hrať osadlíkov, nenatáčajte, poďte žiť. Osadlíkov. Osadníkov? Ako to je? Osadníkov. Jednoznačne. To chceme si ešte Pivec. perhlava alebo medovka? Podľa mňa medovka. Čistý vzduch, asi jsme fakt jiný druh. Za smlouvu si vzali love, až pak začali dělat zvuk.
Nejsem goof, moje srdce bulletproof a proto nemůžou mi nic a proto vždycky budu true. Baví mě žít, ne, když pořád čekám na to, s čím život zas přijde. Mám rozhozený sítě, už dávno nejsem dítě a proto se ty šance držím, jako bych byl klíště. OK, idem mať call s jedným klientom alebo s potenciálnym klientom a v podstate mu idem ukázať, že čo pre ňoho viem spraviť, ukázať ponuku, ktorú som pre ňoho vytvoril. Na základe tej ponuky sa on rozhodne, že či do toho chce ísť alebo do toho nechce ísť. Takže je sobota 14:00, mal by sa pripojiť za chvíľu. A dneska som si dal takú, že pracovnejšiu sobotu, lebo v podstate včera sme prišli z tej chaty, kde sme si trošku oddychli a pohrali sme hry, bolo to fajn, vypli sme, alebo teda ja som aspoň vypol, oddychol som si a načerpal síly. takže tak, hej, tým pádom, že včera som, predvčerom a včera som mal také, že menej plnohodnotné dni, pracovné dni, tak som si dal na dnes také, že 2 koly, jeden je ten teraz s tým jedným klientom a potom mám ešte jeden taký discovery call. Bol som ráno behať 9 km, tempo 5:05 alebo 5:05, celkom fajn. Takže trénujeme na maratón. Uvidíme, čo ešte dnešok prinesie, ale v podstate kamoš sa nasťahoval do nového bytu, takže by trebalo spraviť koldačku. Takže možno pôjdeme sa večer stretnúť, zahrať nejaké hry. A tak, uvidíme, jak to čo deň prinesie. Tak jsem free, svobodně si vybírám, po který cestě chceme jít. Komu budem dávat feed, s kým hrát, s kým mluvit, s kým dělat a s kým ne. Komu budeš dávat procenta, je jenom na tobě. Máme nedeľu, je 11:47, krásne ránko. Mali sme dobrý čas ráno, ne? Dosť. Mali sme taký, že sme sa zobudili o 9:00, spravili sme si maču, dali sme si stíško. Tým, že v nedeľu máme kostol až od 5:00 večer, alebo podvečer, tak ráno máme také keby také ťahavejšie, také, že sa ideme niekde nájsť, každú nedeľu sa chodíme niekde nájsť na brunch a je to také akoby naše rande v nedeľu. Ne? Nedeľnejšia tradícia. A hej, mali sme fajn čas a teraz sa ideme fajne napapať a potom možno pôjdeme niekde do lesa. Takže áno, toto je program dnešného dňa, potom večer kostol a pozrieť si filmík a zajtra znova makáme. Back to it. Back to business. Jsem text a taky zvuk, taky manažer a klub, proto není mi to jedno, proto nesmí se stát dojem. Jsem docela chytrý kluk, takže dneska sa ideme pozrieť do nového bystra alebo branču. Väčšinou chodíme do Bany, ale tam sme sa už takzvané prechodili. Nie, ja by som išla. Ne, asi tiež by som išiel, akože je to tam fajn, len som si povedal, že chcem vyskúšať niečo nové, takže som našiel na internete Bistro High a vyzerá to fajn. Neviem, či sa tam bude dať sedieť vonku, ale aj tak vonku máme také počasie, že trošku zamračeno. Sanitkes. Málo kto dáva tam, kde je treba, väčšina pozerá len na seba. Čím viac peňazí, tým viac ega, tým menej pokorí ľuďom vie. Väčšina fláka, väčšinou drem, preto mám to, čo má väčšina v sne. Hľadám to, čo tam